naozaj, o čom nič neviete, čo ste dostali, máte to napísané na papieri. Nikto vám teraz nič nerozumie. Ste mimo, pretože... No tak mimo, ako ste vy, lebo ste nič veci ešte nepovedali, dobre? Prosím vás pekne, ja sa na vás fakt zabávam. Vy ste taký zväzáčik, čo vám dajú, to poviete. Neviete vygenerovať... Americký jastráp, ktorý naozaj by sa byl. Prosím vás, americký jastráp. Dobre, stačí, páni. Dobre, máme tu ticho v štúdiu, Vy ste tu ruský pionier, vy sa, prosím, vy ste Pán Krupa. ktorý dokola opakuje všetko, čo mu hovoria Krupa, americký jastrabí, takže vidíte, Však dobré, tu mi začne pán Krupa týkať, ako sa správa tento vagabund? Ty správaj normálne slušne, ja ti komentujem, čo tam máš. Obaja sa pokojte, páni. Ja ti budem týkať. Takto sa môžete rozprávať, keď vidíte. Stačí, páni. Ja ti budem týkať, ty si myslíš, že ja si ťa nejakým spôsobom vážiť, že ti budem vykať. No ja určite vás nie. Nech sa páči, pani redaktorka. Ďakujem veľmi pekne.